3, 2, 1, ideme! To je ono! Poď, ak nič, vysoko na seba. A ideš, poď! To je ono! Sekund. 20 sekund. A poď, priprav sa! A poď, ak nič, hore, poď! 1. To je ono! A poď záver, poriadne to vyťahni vysoko! Je tu aj Sali, neboj. Ľudská, poriadne vysoko! Pevne, pevne! Čo najsilnejšie a držíš to, nepustíš to! Kde to kúkáš? Poď, to je ono, super! Musíš poriadne to zabrať. Poriadne to ťahaj, hore, vyťahaj úplne hore sa pozri a stále ťahaj tú činku hore. Nesmieš ju tam poknúť, nechať ju. Vyťahni, stále ju ťahaj. Chvíľu si daj ešte pauzu, nemusíš hneď začať. Ale poriadne ju vyťahnuť, kopni do nej a stále ju ťahaj hore, nesmieš ju povoliť. Poď to dáš! 5, 4, 3, 2, Poď, záver! Dobre, odpočín si. Vysoko to vyťahni. Hore sa dvíha, nechoď pod ňu. Ešte si daj si pauzu až do konca na posledných 10 sekúnd. Ľudská. A lakte vyťahni sem vysoko. Vyťahni to sem vysoko, lakte čo najvyššie. A poriadne cez ten chrbát do toho. Švihni. Počkaj si na 10 sekúnd. A poď poriadne na dých, spevni a ideš.